teraz nemôžem. Invalidný vozík, ja neviem, dáme ho nemocnici. Ale mne je to jedno, môžeme to niekomu dať, alebo to vyhoď. Prepáč, musím končiť. Zavolám ti, dobre? Ahoj. Čo je? Otec. Ako sa má? Nevidel som ho od pohrebu. Myslím, že dosť zlé. Nie je zvyknutý sedieť doma na zadku. Tak čo máš? Deti zmizli pravdepodobne v priebehu noci. Matka Marta Galovičová ich uložila spať. Ráno o 7 zistila, že sú preč. 8-ročný Filip Galovič a 6-ročná Nadia Galovičová. Okrem nej a detí bol v dome ešte 18-ročný syn Erik. Čo manžel? Nie je doma. Nejaké stopy? Tadiaľto sa pravdepodobne dostali dnu. V izbe sme nenašli žiadnu krv ani iné stopy po násilí. Žiadosť o výkupné? Zatiaľ nič, ale napichli sme všetky telefónne linky. Idem dolu za matkou. No ale opatrne, lebo ešte v šokoch. Major Tomeček. Prepáčte. Nie, nevstávajte. O koľkej ste deti uložili do postele? Asi okolo 9. Kde bol váš manžel? Cez víkendy odchádza do prírody. Kvôli inšpirácii. Je maliar. Už ste mu volali? Vypína si telefón. Povedzte mi, čo sa stalo. Uložila som deti. Okolo polnoci prišiel Erik. Rozbolela ma hlava, zobrala som si tabletku a išla som spať. A potom ráno, keď som prišla do izby, našla som rozhádzané perinky. Zmizlo ešte niečo? Nie. Myslím, že nie. Nezmizlo nejaké oblečenie? Ale na sebe iba pyžamka. Erik je váš najstarší syn? Nie. Manželov z prvého manželstva. Chodieva domov často takto neskoro? Iba cez víkendy. Nesprával sa v poslednej dobe nejako zvláštne? Erik je zvláštny. Nikdy mi neodpustil, že som mu nahradila matku. Kedy si odišiel z domu? Okolo 4. A vrátil si sa o polnoci? Kde si bol? Vonku. Pozri sa, Erik. Chceš, aby sme našli tvojich súrodencov? Tak potom mi musíš povedať naozaj všetko, čo vieš. Rozumieš? Takže kde si bol? Vonku. Boli sme v meste trochu sa zabaviť a tak. Môže ti to niekto dosvedčiť? Kamaráti. Čo sa dialo, keď si sa vrátil domov? Nič. Najedol som sa, kúkal som telku. Ona išla spať. Potom som išiel spať aj ja. Kto ona? Hovoríš o matke? Nie je to moja matka. Keď si sa vrátil domov, videl si deti? Nie, už spali. Ani si nepočul nejaké podozrivé zvuky,
Výkriky, motor auta? Nie, spal som ako drevo. Ako s nimi vychádzaš? Mám na mysli, či nemali v pláne nejaký výlet, dobrodružstvo alebo niečo podobné. Sú to ešte deti. Pre ne najväčším dobrodružstvom lahnúci pod perinu a svietici tam baterkou. Dobre. Napíš mi sem prosím ťa mená všetkých svojich kamarátov a ich telefónne čísla. Mali ste v poslednej dobe s deťmi nejaké problémy? Mali všetko, čo chceli. Nevšimli ste si včera alebo predvčerom niečo podozrivé? Nejaké telefonáty? Cudzí ľudia pohybujúci sa po okolí? Nie. Nič. Počkajte. Asi okolo 4. popoludní som si všimla pri dome chlapa, ako nakúka cez okno. Keď ma zbadal, tak odišiel. Asi len išiel okolo. Viete nám povedať, ako vyzeral? Taký obyčajný chlap v okuliaru. Možno len na niekoho čakal. Možno. Potrebujeme, aby ste nám ho čo najpresnejšie opísali. Ahoj, to som ja. Ďakujem. Ujde to. Upratujem, chodím na prechádzky. A vy? Koľko mŕtvych vám doviezli? Lebo keby ste ma potrebovali, tak by som mohol. No to je fajn, že máte málo roboty. Nie, nie. Po obede ma možno príde navštíviť syn. Ahoj. Nenašli sme stopy po krvi ani po násilí. V dome boli okrem detí len ich matka a nevlastný brat. Obaja spali. Mohli deti odísť samé? Mohli, ale okno bolo vypáčené zvonka. A na to je potrebná dosť veľká sila. Krycí manéver? Zatiaľ nemáme motív. Čo podozrivý? Matka v priebehu včerajšieho dňa videla pohybovať sa po okolí neznámeho muža okolo 40. Keď zistil, že ho zbadala, odišiel. Tento identikit sme zostavili podľa jej popisu. Čudné ale je, že susedia nikoho nevideli. Toto je otec detí Václav Galovič. V čase ich zmiznutia nebol doma. Odišiel na víkend na chatu v Harmónii. Zahádame ho. No a napokon Erik Galovič, 18-ročný Galovičov syn z prvého manželstva.
Tvrdí, že spal a nič nepočul. Podľa správania je zrejme, že s nevlastnou matkou nemá dobrý vzťah. No a kamaráti mu potvrdili alibi. Nikto sa neozval? Žiadna žiadosť o výkupné, nič. Vyhlásili sme pohotovosť na hraniciach, hliadky sú v strehu. Monitorujeme autobusové a železničné stanice, preverujeme ľudí podozrivých z obťažovania alebo zneužívania detí a hľadáme toho neznámeho muža. Okrem toho preverujeme aj rodinu a jej zázemie. Sme presvedčení, že páchateľ musel mať komplica alebo auto, inak by nebol schopný uniesť dve deti a zmiznúť bez stopy. Pokiaľ s ním teda deti neodišli dobrovoľne. Auto Galovičovcov nebolo doma, odišiel na ňom otec detí. Prepáčte. Tak čo, máte ho? Oliver a Jana s ním sedia vo vypočúvačke. Ako reagoval? Vyzerá byť šokovaný, chce ísť domov. Čo je, čo sa tak tváriš, ešte niečo? Na tej chate nebol sám. Áno, čo? Milenka? Izby mali oddelené, ale je to tak. Recepčná nám potvrdila, že ich tam už videla. Viackrát. Teraz chce vedieť, kde sú jeho deti a čo sme urobili preto, aby sa čo najskôr našli. No dobre, idem hneď za ním. Major Tomeček. Čo to má znamenať? Váš kolega sa ku mne správa, ako keby som si deti uniesol sám. Namiesto toho, aby ste... Upokojte sa, pán Galovič. Snažíme sa o vašej rodine zistiť všetko, čo by nám pomohlo. A posledné, čo všetci najmenej potrebujeme, je, aby ste zvyšovali hlas a odmietali s nami spolupracovať. Ja nemôžem tomu uveriť. Ja vás chápem, pán Galovič. Ale je v záujme vašich detí, aby ste mi odpovedali na všetky otázky. Môžeme začať? Mali ste s manželkou v poslednej dobe nejaké nezhody? Nie. Žiadne hádky? Rozpory? Nie. A čo deti? Vychádzate dobre? Áno. Aj s Erikom? Erik je strašne tvrdohlavý chlapec. Nech vám narozprával čokoľvek, boli to len bežné hádky s chalanom, ktorý si myslí, že je dospelý, ale pritom sa správa ako malé decko. Nemali vaše deti strach zo školy alebo zo spolužiakov? Myslím, že nie. S kým ste boli na tej chate? Prepáčte, ale vyšetrujete únos mojich detí alebo sa mi chcete vŕtať v mojom súkromí? Pán Galovič, kto je tá žena? Dlhoročná rodinná priateľka. Chceme vedieť jej meno. Elena Rašinská. Strávili ste včerajší večer a noc s ňou? To už zachádzate priďaleko. Boli ste s ňou? Áno. Ako Erik znášal to, že ste sa znovu oženili? Zomrela mu matka. Ja som sa znova oženil, ako to asi tak mohol znášať. Myslíte si, že by bol schopný pomstiť sa vám alebo vašej žene? Erik? Nie, to určite nie. On je možno trochu zvláštny, ale nikdy by neurobil nič, čím by ublížil mne alebo Marte. Hádali ste sa s Erikom v poslednej dobe často? Nechce sa učiť, fláka sa. Lenže ja som mu povedal, kým bývaš v mojom dome, tak budeš dodržiavať moje pravidlá. Ako sa Erik správal potom, ako ste sa pohádali? Erik sa nikdy neháda, on proste mlčí. Prestal sa so mnou rozprávať. Dávate mu peniaze? Áno, pár tisíc mesačne vreckové. Ale je a spí u nás. Chcem, aby sa začal starať sám o seba. Pán Galovič, poznáte tohto muža? Nie. To je všetko, ďakujeme. Kolega vás odvezie domov. Ďakujem. Čo na neho povieš? Má Milenku. Uteká z domu. Zdá sa mi, že viac ľutuje sám seba ako svoje deti.
niečo nové? Nikto zo susedov nič nevidel ani nepočul. Ale niektorí majú pocit, že za posledné dni videli v okolí chlapa, na ktorého sa hodí Galovičovej popis. Ja neviem. Pre ľudí je to veľká udalosť. Všetci by chceli pomôcť. Takže majú pocit, že ak by niekoho videli, pomôžu nám tým vo vyšetrovaní. A nakoniec to bude nejaký náhodný okoloidúci. Ukázali sme Galovičovej všetkých pedofilov z našej evidencie. Žiadna zhoda. Takže čo vlastne máme? Dve decká, ktoré zmizli bez stopy. Jedného neznámeho, ktorého okrem matky nikto nevidel. Potom neurotickú matku, ktorá spala. Jej nevlastného syna, ktorý ho neznáša. Otca, ktorý kašle na rodinu. A nakoniec jeho milenku, ktorý Marta Galovičová a obidve deti stáli v ceste za šťastím. S otcom, matkou alebo s Erikom by tie deti určite odišli dobrovoľne a po svojich. Aj keď boli tie deti ešte malé, nemôžeme vylúčiť ani tú možnosť, že sa pokúsili o útek. Sergej s Oliverom zajtra ráno zájdete do školy a zistíte, či sa tie deti v poslednej dobe nesprávali nejako čudné. Dobre. Tomáš ešte raz vypočuje Erika Galoviča. Dúfajme, že tie deti nakoniec odvliekol on, aby potrestal otca a macochu. No a ja sa porozprávam s tou jeho milenkou, s tou Rašinskou. Dobre, na dnes máte pohov, choďte sa vyspať. Ale keby niečo, máme pohotovosť. Bol si s otcem? Nestihol som. Dávaj na ňa pozor. Vieš, aký je. Stále sa tvári, ako by sa nič nestalo. On to zvládne. Potrebuje len trocha času. Tak poď. A ty? Ja tu ešte chvíľu zostanem. Mám taký hnusný pocit, že mi stále niečo uniká. A najhoršie na tom je, že už nemáme čas. No tak hoď už. Čau. Prosím. Dojdi. Tomáš, to som nevravel tebe. Už som spal. Nie, čo by mi bolo? Nemusíš mi to vysvetľovať, nie som tvoja matka. Prosím ťa, o čom sa chceš rozprávať teraz v noci? Porozprávame sa zajtra. Ahoj. Nikdy som ho nevidela. Mali ste niekedy v škole nejaké problémy s obťažovaním detí? Učitelia vždy vedia, že majú zavolať políciu. Nie, nikdy. Nevynechávali Filip alebo Nadia do školy? Nie, to sú deti, ktoré sa do školy skôr tešia. Nie, do školy chodia pravidelne. Nemali nejaké problémy s učením alebo so správaním?
Nie, Naďka je veľmi šikovné dievčatko. Filip je živší, ale v skutočnosti žiadne vážne problémy s ním nie sú. Myslíte si, že by mohli odísť s neznámym človekom? Je to možné. Naďka je veľmi dobrá a poslušná dievčatko. Určite by ju nenapadlo, že by jej niekto mohol ublížiť. A Filip je komunikatívny, zhovorčivý. Je to možné. Ale s Erikom sme mali vážnejšie problémy. Čo bolo s Erikom? Erik bol veselý, milý chlapec. Po 8 rokoch mu zomrela mama. Tam sa to veľmi zmenilo. Uzavrel sa, nerozprával. Keď sa otec znovu oženil, tak sa to ešte zhoršilo. Napadol vtedy spolužiaka. Ako to skončilo? V 13 rokoch sa to zmenilo. Myslím, že vtedy začali chodiť k nejakému psychologovi. Zostal uzavretý, tichý. Prepáčte, musím už ísť do triedy. Dobre. Ďakujeme pekne, pani riaditeľka. Dovidenia. Dovidenia. A poďme. Prepáčte, ale mám veľmi málo času. Dobre, prejdem teda rovno k veci. Potrebujem od vás vedieť, aký je váš vzťah k pánu Galovičovi. Sme veľmi dobrí priatelia. Čo znamená dobrý? Po smrti svojej ženy ma požiadal o ruku. Odmietla som. Potom stretol Martu, ona otehotnela, tak si ju vzal. Rodila som jej Filipka aj Naďku. Ako dlho s ním máte pomer? Nenazývala by som to pomer. Poznáme sa už veľmi dlho a on vie, že sa na mňa môže spoľahnúť. Chcete tým povedať, že s ním trávite všetky tie víkendy? Čisto platonicky? Netrávim s ním všetky víkendy. Bola som s ním párkrát na chate, keď maloval. Pozrite sa, vašo svoje deti miluje. Nadovšetko. Všetky tri. Urobil by pre ne čokoľvek. Nikdy ste nechceli, aby sa rozviedol? Navrhla som mu to. Povedal, že od svojich detí nikdy neodíde. Čo si myslíte o Erikovi? Erik strašne trpel smrťou svojej matky. Aký má podľa vás Erik vzťah k nevlastnej matke? Vyhýba sa jej. Kvôli nej býval 3 roky na internáte. A myslíte si, že by mohol svojim súrodencom ublížiť? Ach, pane Bože, nie. Erik sa nikdy nebil. Erik je plachý. No, my vieme, že na základnej škole rozbil spolužiakovi hlavu. A vy by ste ako zareagovali, keby vám spolužiak povedal, že vaša matka hnie v hrobe? Erik s tým nemá nič spoločné. Verte mi. Vy si myslíte, že som to spravil ja? Vieme, že si sa s otcom hádal. Nikde nepracuješ, otec ti odmieta dávať peniaze. Tak si sa rozhodol, že nafinguješ únos. Lenže uniesť 2 deti bez toho, aby si to niekto všimol, je takmer nemožné. Iba ak by tie deti únoscu poznali. Pokiaľ by im povedal, že je to len hra. Že ich rodičia budú hľadať. Nikdy si sa nezmieril s tým, že sa tvoj otec opäť oženil. Chcel si, aby jeho nová žena trpela. A on sa odmietal rozviesť, tak si sa rozhodol, že potrestáš aj jeho. Nikdy sa nezaujímal o nikoho okrem seba. Tvrdil, že nás neopustí a doteraz na nás kašle. Nechodí domov a ja som v tom dome zavretý s ňou. A keď príde, len na seba vrieskajú. Tak si sa rozhodol, že sa o deti postaráš. Čo si im robil? Sú v poriadku? Erik! Ak si ich len niekam odviezol, ešte nie je neskoro na to, aby sme to celé vyriešili. Povedz nám, kde sú a ak sú v poriadku, ja ti sľubujem, že sa ti nič nestane. Vôbec som ich nevidel. Išiel som vtedy spať. Tvoj braček so sestričkou sú teraz niekde od strachu úplne bez seba. Ak sa im niečo stane, ja ti už nebudem vedieť pomôcť. Nič som im neurobil. Prisahám. Volala som za psychologom, ku ktorému chodil Erik po matkynej smrti. Chlapec sa nedokázal s matkynou smrťou vyrovnať. Mával depresie, spomalené reakcie. Trpel častými úzkosťami, bolestiami hlavy, poruchami trávenia, pocitmi zvierania na hrudníku. Problém je, že za psychologom bol iba 3-krát. Viac sa mu neozvali.
Tak čo? Čo máš? Chvíľu to vyzeralo, že sa prizná, ale napokon to všetko poprel. Ale nechajme ho tu cez noc. Ráno sa s ním ešte porozprávam. Rudo poslal identikit do médií. Zajtra ráno sú toho plné noviny. Ak stihli hovoriť s Galovičom, máme sa na čo tešiť. Sergej, zoberte si s Oliverom technikov a ešte raz poriadne prezrite Galovičových doma a auto. Ak to bol Erik, musel zanechať nejaké stopy. Čo máme hľadať? Stopy! Čokoľvek neobvykle. Čo sa deje? Mám strach o otca. Volal som s ním a zdal sa mi nejaký čudný. Tak chod za ním. Keby niečo, zavolám ti. Ďakujem. Pamätáš sa, ako Rašinská tvrdila, že Galovič by svoje deti nikdy neopustil? Tak to je pravda. Galovičová totiž pred 10 rokmi zdedila nájomný dom v centre mesta a má z neho veľmi slušné príjmy. Takže náš umelec sa nemusel báť, že bude musieť žiť iba z predaja svojich obrazov. Lenže zdedený majetok sa po svadbe nestáva spoločným majetkom. Takže keby sa Galovič rozviedol, nedostane z neho už ani korunu. Otec. Vstávaj. No tak. Čo? No tak. Čo je? Preber sa. Otec. Čo sa stalo? Nedokázal som to spraviť. To si vypil sám? Chcel som to mať už konečne za sebou. Ale boli by ma vzali iba zase do práce. Rozumieš? Rozumiem. Vstávaj. Domárnice. Vstávaj. Poďme. Domárnice. Tak. Tu počkaj. Otec. Dovolenka skončila, zajtra ideš do práce. Čo si myslíte, čo nájdete? Správate sa k nám ako k nejakým zločincom. Upokojte sa, pán Galovič, je to štandardný postup. Unesú mi dve deti a vy mi zavriete aj tretie. To je štandardný postup? Vášho syna sme zatiaľ predvolali len na výsluch. Potrebujeme, aby nám objasnil pár vecí, potom sa bude môcť vrátiť domov. Lenže na to nemáte právo. Ako vidíte, máme. Sergej. Hotovo. Našli sme nejaké vlasy, omrvinky a zo pár hračiek. Žiadne stopy po krvi. Kufor vyzerá byť úplne čistý. Hodím to do labákov, ale bojím sa, že je to zbytočné. A čo si myslíte, že Naďka s Filipkom zanechali list na rozlúčku? Pán Galovič, upokojte sa. Alebo že Erik zakopá deti niekde na záhrade? Tak ešte mi tu narobia aj bordel v dome. Pani Galovičová, nespomeniete si na nejakú maličkosť, čo by nám mohla pomôcť? Čokoľvek, aj keby vám to pripadalo ako hlúposť. Nezdá sa vám, že sa v poslednej dobe zmenil? Už som vášmu kolegovi hovorila, že sa so mnou takmer nezhovára. Takže, ak by deti odvedol, on neviete, kam by ich zaviezol. Nemám potuchy. Nechápem, čo tu vlastne hľadáte. Akékoľvek stopy po násilí. Vy si myslíte, že sme svoje deti týrali, alebo čo? Už som vám povedala všetko, čo som vedela. Myslíte si, že vaše deti ešte žijú?
Dala som vám popis toho chlapa pod oknom. Ako to, že ste ho ešte nenašli? Pretože ho okrem vás nikto nevidel. Musím si zľahnuť. Bolí ma hlava. Môžete mi povedať, čo ste našli? To nie je dôležité. A teraz čo? Zatknete aj mňa? Zatiaľ nie. Vypadnite odtiaľto, áno? Ďakujeme za spoluprácu, pán Galovič. Dovidenia. Nikdy si ma nemal rád. Tak to je zvláštne. Ja som si vždy myslel to isté o tebe. Keď ste prišli z pôrodnice domov, vždy keď som sa k tebe priblížil, tak si začal plakať. Prvé dni som ťa nemohol vziať ani na ruky. Sa v okolí ich domu pohyboval tento muž. Prosíme občanov, ktorí majú nejaké informácie o nezvestných deťoch či o tomto hľadanom neznámom mužovi, aby kontaktovali políciu na telefónnom čísle 100. Prečo nie si z Lucio? Išla na služobnú cestu. Mám ťa rád, otec. Obe deti sú nezvestné už druhý deň. Rozsiahle pátranie polície zatiaľ neprinieslo žiadne výsledky. Dôveryhodný strojov z prostredia polície sa nám podarilo, že deti pravdepodobne uniesol neznámy páchateľ alebo páchatelia. Do žiadnosti polície sme zatiaľ nikto nekontaktovali. Ahoj. Ahoj. Polícia má k dispozícii popis neznámeho. Ďakujem. Mrzí ma, že som vás vyťahol z postele, ale v Galovičovom dome sme našli stopy krvi. V obývačke na dláške a nejaké stopy boli aj v usadenine v kuchynskej výlevke. Čakáme na výsledky testov. Ak tá krv patrí niektorému z detí, budeme musieť začať hľadateľa a Galovičovi prekopať záhradu. Čo si ty myslíš o tom Erikovi Galovičovi? Je jasné, že sa nevlastnej matky bojí. Ale ak by sa jej chcel pomstiť, tak by jej podľa mňa skôr prepichol pneumatiky. Ale nevylučuješ možnosť, že tie deti uniesol? Ak by ich uniesol, bolo by sa už priznal. Pokiaľ sa im nič nestalo. Ale mám trochu pochybnosti o Marte Galovičovej. Pôsobí veľmi nevyrovnane. A niektoré reakcie sú veľmi zvláštne. Máme meno toho podozrivého muža. Volá sa Dobež. Zavolal nejaký človek, čo videl identikit v telke. Dal nám jeho adresu. Takže Galovičová neklamala. Zoženu Livera a skočte za ním. Ale bacha. Môže to byť planý poplach. Čiže znútra počuť nejaké zvuky. Aha. Myslím, že by mohlo ísť o ohrozenie života. To je to? Otvorte, polícia!
Čo to má znamená tuto? Čo je to za brutalitu? Stalo sa niečo? Dozvedeli sme sa, že máš rád malé deti. Aké deti? Čo tu chcete? Ty svinia. Čo je toto? Zavolaj výjazdovku. Nechápem, čo odo mňa chcete. Čo tu robíte? Ale chápeš. Nič som neurobil. Tak sa potom nemáš čoho báť. Našiel si niečo? Rozsiahlu zbierku detskej pornografie. Aspoň to. Na krku nezákonný postup a nedodržanie predpisov. Ako vás poznám, tak aj policajnú brutalitu. Ani sme sa ho nedotkli. Ponáhľali sme sa a vpustil nás dnu. Ak sa začne sťažovať. Teraz má iné starosti. Daj mu dole tie želieska. Pán Dobež, kde sú tie deti? Ale aké deti? Filip? A Naďa Galovičovci. Ja neviem, o čom hovoríte. Vo vašej skrini sme našli ľudské vlasy. A v počítači videotéku, za ktorú vás spokojne môžeme zavrieť. Pokiaľ tie deti ešte žijú a pomôžete nám ich nájsť, budeme to kvalifikovať ako spoluprácu a môže vám to veľmi pomôcť. Takže kde sú? Ja naozaj neviem, o čom hovoríte. Čo ste robili predvčerom o 16. na Brezovej ulici? Tak asi som tadiaľ prechádzal. Zabudol som vám povedať, že ak usúdime, že spolupracovať nechcete. Obviníme vás a posedíte si pár rokov za mrežami. A keď sa tvoji spolubývajúci dozvedia, že si na detičky? Počkajte, ja som žiadnemu dieťaťu nikdy neublížil. Mňa majú deti rady. Ale nie tak, ako ich máš rád ty. Prečo ste sa motali okolo toho domu? Okolo akého domu stále? Počúvaj ma, ty špina. V počítači máš také fotky, že by sa z toho potičkoval aj Jack Rozparovač. Tak sa tu prestaň hrať na milého uja, ktorý nosí detičkám čokoládu. Čo si tam hľadal? Prečo ste tam išli, pán Dobež? Som chcel dať Naďke darček. Aký darček? Plyšového medvedíka. Bol si v dome? Nie, iba pri bráne, pretože tam stalo nejaké auto. Aké auto? Žlté, športové. Klameš. Tí ľudia nemajú žlté auto. Prisahám, že tam stalo žlté auto. Tak nám ho popíšte. Dobrý deň, Uhrín, polícia. V sobotu vám nahlásili dopravnú nehodu vo Vilovej štvrti, nedaleko Brezovej. Áno, na Úprkovej. O aké auto išlo? Moment. Máte ešpezetku? Aha, ušlo. Môžete mi aspoň popísať to auto? Zlatožlté. Výborne. A ďalej? Hovorím vám, že som sa toho dievčatka ani len nedotkol. Pán Dobež, viete, že z vlasov sa dá presne určiť, koľko rokov má ich majiteľ? Hľadáme dve malé deti.
V deň, keď zmizli, vás ich matka videla na mieste činu. O chvíľu ju sem privedieme a ona vás identifikuje. Ak tie vlasy patria tým malým deťom, čaká ale vás. Hovoril som s ňou, ale neuniesol som ju. Počúvam vás. Stretol som ju pred nejakým časom pred školou. Rozprávali sme sa spolu. Opýtal som sa jej, ako sa volá, povedala, že Naďka. Bola veľmi zlatá, chcel som jej dať darček. Potom prišiel jej brat a odviedol ju domov. Ako si vedel, kde býva? Sledoval som ich. Prečo ste ich sledovali? Chcel som si vypýtať od nej prameň vlasov, zbieram vlas. Ale tie deti mi ich dávajú dobrovoľne. V poriadku. Chcel si od nej prameň vláskov? Prišiel som pred dom a nikde som ju nevidel, tak som nahliadol cez bránu a vtedy ma zbadala jej matka. Radšej som odišiel. A v noci si sa tam vrátil? Tie deti ležali v postielke, maličké, bezbranné. Nie. Tak nám dajte mená detí, ktorým tie vlasy patria. Ich adresy a dátumy. A Boh vás ochraňuje, ak zistíme, že niektoré z tých detí chýba. Dostali sme výsledky z labákov. Krv na dláške vo výlovke patrí nezvestnému Filipovi Galovičovi. A dobre, že je čistý. Ani jeden prameň vlasov nepatrí Galovičovej deťom. Takže sme zase na začiatku. Ak tie deti neuniesol Dobež, musel to byť niekto z rodiny. Bude Rik? Alebo Marta Galovičová. Myslím, že to mám. V posteli detí sa nenašli žiadne biologické stopy. Chápete, nehovorím o krvi alebo o zvratkoch, ale vôbec žiadne stopy. Ako je to možné, keď v nej tie deti spali? Galovičová vypovedala, že uložila deti spať. Ale ak v posteli neboli vôbec žiadne stopy, znamená to, že deti v tej posteli vôbec neboli? Alebo že niekto vymenil obliečky za čisté? V oboch prípadoch ale Marta Galovičová klame. Kde je teraz? Je tu. Priviedli sme ju, aby identifikovala Dobeša. Musíme ju ešte raz vypočuť. Idem s tebou. Povedala som vám, že je to on. Prečo ho nejako neprinútite, aby vám povedal, kde sú moje deti? Problém je v tom, že sme proti nemu nenašli jediný dôkaz. Čo to znamená? Znamená to, že ten muž to pravdepodobne nespáchal. Ono je tých problémov vlastne viac, pani Galovičová. Pri podrobnej prehliadke vášho domu sme prišli na dve veci. Zistili sme, že deti vôbec nespali v posteli a v obývačke, na dláške a v kuchynskej výlevke. Sme našli čerstvé stopy Filipovej krvi. Môžete mi to nejako vysvetliť? Kde je môj manžel? Vy ste ohlásili zmiznutie. Vy ste videli deti ako posledná. Takže jediné možné vysvetlenie je, že so zmiznutím svojich detí máte niečo spoločné. Kde sú vaše deti, pani Galovičová? Pani Galovičová, povedzte nám aspoň, či žijú. Ako vyzerala tá žena? Nízka blondína, okolo 165 cm. Bola dosť nervózna, taká hysterka. V podstate ani nevedela, čo chce. Povedala, skontrolujte mi to a ak niečo nájdete, tak to opravte. Vysávali ste interiér? Samozrejme.
My sme značkový servis. Dúfam, že vaši ľudia neboli príliš dôkladní. Haló? Krv? Áno. To nie je možné. Nevšimli ste si v poslednej dobe na deťoch nejaké jazvy alebo modriny? Nie. A manželka sa nesprávala v poslednej dobe nejako nevypačítateľne? Náhle zmeny nálad, výbuchy zlosti? Nie. Vaša priateľka, doktorka Rašinská, nám naznačila, že ste uvažovali nad rozvodom. Vedela manželka, že ju chcete opustiť? Možno som sa o tom raz či dva razy zmienil. Viete, človek v hádke často povie niečo, čo ho potom mrzí. Prečo ste sa nakoniec nerozviedli? Kvôli deťom. Nebolo to náhodou kvôli prachom? Čo tým chcete povedať? Je pravda, že v prípade rozvodu by ste dostali polovicu domu, ale z manželkyných peňazí by ste nevideli ani halier. Nechápem, ako to súvisí. No nie je pravdou, že v prípade rozvodu by ste práve vy museli manželke platiť na deti? Keby som chcel, deti od nej vysúdim. Je nervovo labilná, berie prášky a nevie sa o ne poriadne postarať. Prečo ste nám toto nepovedali skôr, pán Galovič? Pretože to nejako nesúvisí. Chcete mi naznačiť, že moja žena má niečo spoločné s tým? Presne toto sa vám snažím naznačiť. Áno, Rudo, počúvam. Našiel som žlté auto, o ktorom hovoril Tudek. V sobotu večer s ním neďaleko domu Galovičovcov nejaká žena spôsobila autonehodu a potom ušla. Na tú ženu sedí Galovičovej popis. A čo je to za auto? Majiteľkou je istá Jarmila Súkeníková. Teraz som s ňou hovoril, zastihol som ju na dovolenke. Pred týždňom ocestovala do Rakúska. Tak ako je možné, že ho mala Galovičová? Predtým však poprosila svoju najlepšiu kamarátku Martu Galovičovú, aby jej polievala kvety. Nechala jej auto aj kľúče od bytu. Výborné. A máš adresu? Už som tam poslal chlapcov. Pani Galovičová, našli sme vaše deti. Chcem ich vidieť, kde sú. Vy viete, kde sú. A viete aj to, že sú mŕtve. Viete to preto, že ste ich zabili. My od vás nepotrebujeme vaše priznanie. My od vás vlastne nepotrebujeme vôbec nič. Jediné, čo ale nechápeme, prečo. Prečo matka zavraždí svoje dve úplne bezbranné deti? Prečo radšej neodíde niekam preč? Prečo sa na ne nevykašle? Prečo ich do Boha nenechá žiť? Ja som nechcela. Bola to nehoda. Keď on neposlúchal, stále vybiehali z izby a nechceli spať. Už 2 roky som na ne úplne sama. Václav sa na nás vykašľal a behal iba za ňou. Chcela som, aby už bol ticho. Ale on nevedel prestať. Nevedel prestať, nikdy nevedel, kedy dosť. Dokázal by som vám uveriť, že Filipova smrť bola nehoda.
Keby ste dvihli telefón a zavolali sanitku alebo políciu, dokázal by som vám uveriť, že ste mu nechceli ublížiť. Lenže vy ste to neurobili. Namiesto toho ste zadusili svoju vlastnú dcéru. Nie. Tak to nebolo. Ona... videla ma pri tom. Začala utekať. Chcela som ju utišiť. Ale... ona sa len dívala a potom utekala. Chytila som ju. V hlave mi stále húčalo. Nech už prestane, nech už preboha prestane. Bola to nehoda. Nehoda je, keď sa niekto pošmykne a padne. Toto sa volá vražda. Ten sviniar si vám vzal len kvôli peniazom. A stále sa vlačil s tou štetkou Rašinskou a myslel si, že o tom neviem. Ja som mu bola dobrá iba na to, aby mal oprané, oželené, aby mal čo žrať. A ešte si myslel, že sa mu postaram o 3 deti. Prečo ste sa nerozviedli, pani Galovičová? Povedal mi, že ma pripraví o všetko. A že ma dá zavrieť na psychiatriu. Lebo tam aj patrím. Ideš domov? Nemalo by si byť sám. Poď, pozývam ťa na pohárik. Nemám náladu na niečo väčšie. Nemusíme sa rozprávať. A viem ešte o jednom človeku, ktorý sa cíti pod psa. Tak mu zavolaj. Bude si s nami rozumieť. Poď. Otec. Thank you.
skúšaš rovno stáť. Málo síl, rieky, slov, ustáť chceš sám pred sebou. Dvíhaš zrak, dvíhaš tvár, stíchol dážď a v diaľke svitá. Kým vchádza deň, ty dýchaš s ním, kráčaš ránom, nesmerím.